24. ročník Medzinárodného veľtrhu Nábytok a bývanie prilákal do Nitry viac ako 400 spoločností z rôznych krajín. Na jednom z najvýznamnejších nábytkárskych podujatí v strednej a východnej Európe bol výrazne zastúpený nábytok do obývacích izieb, sedací a kuchynský nábytok. Návštevníci Medzinárodného veľtrhu Nábytok a bývanie na výstavisku Agrokomplex Nitre si mohli pozrieť expozície vystavovateľov z viacerých krajín. Na tohto ročnom veľtrhu Nábytok a bývanie 2014 sme mali zhruba 400 vystavovateľov na ploche 22 000 m štvorcových. Už každoročne majú návštevníci najväčší záujem o kresla, o sedacie súpravy, prípadne zariadenie do obývacích izieb. Zúčastňujeme sa na výstavách nielen v Nitre, ale v rámci aj Čiech, aj Slovenska, aj Európy, s tým, že okrem modelov, ktoré máme stále v ponuke, každý rok vystavujeme novinky, reagujeme na moderné trendy, nielen materiálov, ale aj trendov, ktoré sú, to znamená dispozície tých sedačiek, tvary tých sedačiek. Je tam rozdiel nielen dispozičný, ale aj komfortu sedenia, materiálov, ktoré sú vo vnútri, alebo poťahov, ktoré sú používané na sedacie súprave. Na veľtrhu nechýbali vystavovatelia, ktorí sa zameriavajú na rôzne druhy nábytku. Vieme vybaviť zákazníkovi kompletné bývanie, čiže od spálne, jedálne, obývačke, sedačke a tak ďalej. Zameriavame sa v podstate na nábytky všetkého druhu, od kuchyň až po poslednú kúpeľňu, nejakú skrinvočku, poličku. Sme atypická výroba a vieme ten dom alebo byt urobiť v podstate na hotovo, úplne na komplet. Návštevníci si mohli pozrieť aj nové trendy vo výrobe nábytku. Na tento ročník sa priviezli zase nové také solitéry, dá sa povedať. Je tu komoda, jedálenský stôl, išli sme do oblých tvarov, trošičku zmeny. Je tu nová obývacia zostava, zase poňatá nejakým iným dizajnom. Na 24. ročníku poprvýkrát predstavili reálne kuriace krby. Záujem zbudili aj pece na chlieb či pizzu. To je novinka na trhu, je to veľmi zaujímavý produkt. Smerovanie viac na rodinné použitie, čiže buď v exteriéri alebo v interiéri, a dá sa to využiť na pečenie čohokoľvek, to znamená pice, chleba, mesa. Návštevníci 24. Medzinárodného veľtrhu nábytku, bytových doplnkov, dizajnu a architektúry si z výstavy odnášali nábytok, kontakty či množstvo nových informácií. Zuzana Sýkorová, Západoslovenská televízia.